začneme, nezabudni zaškrtnúť tlačítko odber a nezabudni zaškrtnúť aj zvonček, aby ti neuniklo žiadne moje nové video. Ďakujem. Co vás ľudia, víte vás Andy Veľký pes z ďalšieho videa, ktoré som vám slúbil. Nakoniec som sa rozhodol, že nebude to jedno video, ale dám to do dvoch, ako vidíte. A môžete si všimnúť, že točím zase OMSI 2. No samozrejme, aby nejaké to OMSI bolo, ale ináč nemám pláne momentálne natáčať vo veľkom OMSI a kedysi. Je to len teraz, ako a snáď, keď máte radi OMSI, budete taký dobrý, tak mi môžete na začiatku, lebo tu ma do toho tlačí, nahodiť odber, pokiaľ ho mňa ešte nemáte, takže ho nahoď, v každom prípade. A určite bych ocenil aj lajčik pod video, aby vám to OMSI čo najrýchlejšie navrhovalo ďalším OMSI užívateľom. A hlavne aj môj kanál s videami, aj iným, ktorých zaujímajú moja tvorba a moje veci. No, čo sa toho týka, ocenil by som aj zdieľanie, aby to videli aj vaši kamoši, no. Momentálne tu máme Ikarus 260, trotlov si ho totiž to, lebo zase ideme trotlov, prenajal od Budapešti. Ja som sa sem doviezol, ale som stihol vypnúť svetla všetko. Akurát stojíme na zastávke Bauhaus, kde vidím nákupnú linku stať, ktorá tu má konečnú. No my bohužiaľ nejdeme nákupnú linku, to chodí len tento krásny asi autobus od ČSAD trotlov, to je taký klasický ich. Nevadí. Dá si fofolu? Dobre. Tento trend som zase vrátil na ja, na Andy TV hlavne, že? Pretože, čo sa toho týka, som uverejnil tie reklamy od kofoly. Aha, tu je nástupná Bauhaus. Do väčšia nie som na opačnej strane, lebo túto pokiaľ viem aj z devina. A veru, keďže som sa v editore nepozeral. Neviem, či nemám ísť tam, kde je S2. Uvidíme, lebo ideme linku 27, keď ste si asi nevšimli. A ona musí mať takisto, keď ma konečnú pribáhal, že z tej strany výstupná, jak má 22. A to vôbec nevadí, pretože sa vieme ešte dosť šikovne otočiť a asi nástupisko musí mať tam, kde 2. No dobre, ideme si nahodiť linku. To je v OMSIčku pre mňa zvykom, že? Dúfam, že mi nevypadne, ale občas mi vypadáva Elgato a mimoriadná doprava, už sa to dá nahodiť. Niekedy vlastne natočím aj ty kráso, keď bude nejaký ten futbal. Bohužiaľ, hokejový štadión tu síce nie je, ale to je jedno. Takže linka 27, opäť 27 kódek. To ide z vozovne, ale my už tu stojíme, takže nepôjdeme z vozovne, ideme 11.5 až. Takže o jednej, to tak skoro nič nejde o 11.00. Ja to točím už o 11.00 na obed, alebo ráno, pravdepodobne do obeda. Toto druhé video, to predtým som točil v noci. Takže ideme až o jednej, to mám ešte čo ako robiť a mať pauzu, keď sa vezme, ale nevadí. On si existuje možnosť prehodenia času. Na to, že my to potrebujeme dostať, keďže ide presne o jednej do verzie, keď ide aspoň tak, aby sme mali čas aj na otočenie v prípade. A dáme to 12.50, hej. No a teraz je to tu, čo som to nechcel. Že veru, že neviem, z ktorej časti ideme. Nakoľko to tu není ani dobre označené, že ktoré linky. Takže taká rada do budúcnosti, keď prerábate mapu, aspoň vyznačte, kde, keď vám to aj autor dovolí, kde ten autobus má stáť, lebo tie zastávky tu sú urobené. Ale vidím, že aj minule z devinu som sa vlastne točil sem. Ale do väčši som nemal ísť sem, keď som išiel smer. Lebo to je nástup prejazd, či som ja urobil hovadinu, keď sa to vezme. A tuto je len, keď ide od... Asi zastávka, keď ide odtiaľ, z tej strany. Veru, neviem, či som zlá, alebo nie. Nahodiť si navigáciu, keďže neviem. Jasne, aj tedy som mal ísť 927S2.
A z tejto strany je len linka 9. Takže sa ideme nejaké otočiť. Vôbec som s tým nerátal. Ale ak vidíme tam pekný placík a nemusím moc ďaleko sa ísť točiť. Takže naštartujeme motor. Tento Ikarus je trošku citlivý. Dám si Shift Z. Môj obľúbený hatchík. Vlastne zruším si ho. Lebo kto vie, či si nehodím ešte fotečku jednu na miniatúru, keď budem obchádzať ten autobus. Keď mi neujde. OK. To otočíme podľa mňa aj na pár na jednotke. Takže vylezem tuto na chodník. Nech sa nemusím točiť ísť do križovatky. Tuto pod Bauhaus strešku. Radšej ani nedám iný pohľad. Jak to vyzerá. Nemám pravdu povedať. Ešte stále som nepreradil, lebo sa točíme, aj keď som mal asi dať tú dvojku. Autobus to nejako nechce prijať tento fakt. Že sa tu Andy vrtí s ním. OK. Minieme autobus. A ja v podstate nič inšie nezostáva, len sa zabrzdiť. Ešte bych to trošku odsunul. O, jasne, že mi scípol. On som nedal neutrál. A v Ikaruse, keď dám páku do neutrálu, sa mi stáva taká nemilá vec, že... to nevadí, keď stojíme. To vôbec, ale vôbec nie je dôležité. Ešte si nastavím linku, keď sme pri tom. 27 a dáme smer vozovania. Jop, Konrádov. A na to, že tieto fonty mi hru neukážu, ale nevadí. Ja som si myslel, že ukážu, že tam bude tá 27-čka vidieť. Počkaj. Keby dal, lebo aby bolo jasné, že ideme Ikarusom. Že tam je vidieť viac stop. Lenže, jak toto vyzerá, že ideme Solariskou. OK. Vypnem tú navigáciu. No ani napadlo. Na chvíľku. Nemám pekne čistý záber. Ale máme fotku. OK. To ja som pôvodne to urobil ináč, ale že zadok Solarisu asi je troška... Zase si dám Shift Z, teda, môj obľúbený hack. Lebo zadok autobusu Solaris a predok Ikarusu asi nie je podľa mňa najlepší záber, keď sa to vezme. No dobre, zatočíme. Ale či som si zapol tú navigáciu, to veru neviem teraz. No dobre, aspoň mi autobus nestapal. A nedal. Potrebujeme ju, lebo dlho som nešiel trotolov a hlavne, ak je prerobený. Tak navigácia je veľmi dôležitá vec v môjom živote. Aj keď nie je moc prerobený, ale ako ste si všimli v minulom videu, chýba tu diaľnica. Čo v mojej verzii nechýba, ale zase sa nám nedostanete z tejto strany, musíte ísť cez celé mesto, väčšinu. Čo je známe. To je jedno. Dobre, otvorili sme všetky dvere, lebo trotlové sa väčšinou lístky kupujú vpredu a vzadu. Takže tretie a vzadne úplne, ak je to vnitre, to neexistuje. Takže tretie. Skôr jak v Trnave, že dve dvere. Ale záleží od autobusu, niekedy aj tri. Podľa toho, jak sú, že sa otvoria tie dvere. Ale keď je to takto, jak je Ikarus, tak väčšinou dvomi dvermi sa kupuje lístok. Je kasu, tu nemal som, super. To je bohovské. Nejaký transparťák nie je tu? Iný. Tu sú niečo, je za sedačku. Jezdu. Ale tomu sa pravdepodobne asi nedostanem, jedine takto. Aj to tam neviem hodiť. No, ale keď sa to vezme, ešte 5 minút by sme museli stať, takže ešte prerobím čas. No 55, 9 stačí. Potom vypadneme z tej zastávky konečne. Ale jak vidím, pri Bauhause asi nikto nenastúpi. Jejda, svetla som nezapol. Tiež ako v minulom videu bliknem s diaľkovými, ale sú nepodstatné v meste.
ešte keď nie je tma. A je dobre osvetlené to tu. No i toto by nebolo na zlú fotku, že ten Solaris za ním, ale to už by veľa ľudí neprilákalo. To skôr mi ide o to, aby prilákalo, že Solaris a Icarus. Vzadu. Neviem, či sa dajú zapnúť aj hlovky, veru, som dlho nehral OMSI, ale mne sa zdá, že sa dali. Aj tak ich nikto nevyužíva väčšinou, lebo hmla v OMSIčku málo kedy je, väčšinou sa dajú diaľkové a stretávacie. Ježiši, ja už 21 sekúnd meškám, čo nekričíte, milí diváci. No. Dobre, a ideme. Ježiš, blinker. Na taký detail môže nikdy zabudnúť. A to za to, že dlho netočil on si, no. Sa musí uznať. Keď niekto dlho netočí, tak potom na zmetky pri videu. No ja by som chcel po dlhej dobe urobiť aj OMSI príbeh, ale či ho veru spravím, to neviem. Jeden mi aj na Zedio kanále písal, že by ich mohol. Lebo že videl kedysi. No, sa klamí hra, už som sa bál, že mi spadne. A to by mi veru prerušilo aj natáčanie, takže by to nebolo príjemné. Ups, troška pribrzdí. Nemusím letieť jak také prasa. Čo veru neviem, asi musím ísť sem, že? Keď som 27. Doľava, lebo som si nepozrel. No, ešte mi stále píče, že Bauhaus. Týpek to nemá extra pošefené, ja kúkam. A veru neviem, kde tu je cesťák. Som sa pozrel do cestovného poriadku. V tomto Icaruse. Podľa mňa asi ani cestiak nie je. To je veľké špatné. To je roleta. Skapal mi autobus. O, tú roletu chcem aj. A naspäť. OK. To je podarilo. A fakt to nie je ten cestiak. To je zle. Toto je veľmi zlo, že tu nemám cesťák. Ups, čo som spravil. OK, pozrieme. Jaj! Tak toto ma ani moc nenapadlo, že tam budú transparenty z boku. Nenápis vozovňa. To som mohol dať predtým na tú fotku, ale som si to neuvedomil. Nevadí, nič sa nedeje. Sa to ľudí priláka. Veľká škoda, že už mám 2 minúty spoždenia a nikto so mnou nechce ísť. Čože? To je tu aj tretie dvere otvoriť z klávesnicu? Tu fakt si delá bobky ten autobus. Bo v iných Icarusoch to veru nejde. Dobre, takže nakopneme ho. Tak v Icarusoch sa väčšinou druhé dvere otvoria samé od seba, to je jasné. Ja si myslím, že idem dobre, ale nikto so mnou nejde. 13.00 som presne stál na Bauhause. Neviem, prečo sa mi to aj nepreplo. Za to mi vyráta dlhšie meškanie, ak by malo byť. Len si totiž nepamätám, kde tá 27. jazdí. A to je veľmi zlé. Potuším, na tej zastávke ani nebola navigácia. Či tam vlastne som mal aj stáť. Asi áno. Ak si ja dobre pamätám rýchlu 27. To však jasné, odtiaľ to bolo kratšie vždy do Bauhausu. To je výstupisko, že? Áno, dobre, ideme teda.
Že asi ďalej ideme na Rostovčilák, čikám, a tak by to skapalo, že? A mne sa zdá, že aj do Konrádova chodila 27-ka po starom. Má som spletený s tou novou. Čudujem, že vôbec nemám ľudí, to je fakt. Akože... A nevadí, aspoň máme čas sa prejsť prázdny. A túto má pekne vyhodená jedna zastávka, aké linky tu stoja. A úplne zbytočne, keď nikto nejde z tej zastávky, že? Ale kde vynul sa dlhšie vozy, tak to áno. Aby hlavne, aby mohli ísť klubový autobus. Keď si trotlové bolo problém jazdiť s klubovými autobusmi, ale prvom na linkách o tom svedčil, že museli chodiť. Ale keď sa to tak pekne prerobilo, že trotlo po rokoch, tak je to dosť možné už jazdiť na tých klubákoch. Aj dosť často. Niektoré ulice sú tu na prd, ale dá sa to. Počkaj, ja by som nemal ísť doprava, ja idem duším rovno, že? Keď sa nemýlim. Skoro odbočil. A tu už nejaký pán stojí. Aj to prechádza asi. Dobre. By to skapať nemalo, že? No, či náhodou nechce nastúpiť. A mláda mu z Rostočilového niekto pôjde. Keďže tu v autobuse nemám cestiak a keďže mi tuto Shift Z neukazuje, kam mám ísť, lebo nejako je to bugnuté. Ej, dá sa ten blinker. Fakt na hovno toto. Lebo to je to, že na rozdiel od Eurotracku neviem ten blinker dať na volante, to je zlé. Vonsičku sa to nedotočí ani nastaviť, neviem, či som to skúšal niekedy, ale ja nemám to na šipkách. Takže nič, teda som nedal spojku. Sakra. Veľké dlho netočíte. No nič, dáš si pochvalu. Jasne, že Rostočilové stojím, takže ideme doprava. Ale že je tu už len jedna zastávka z tejto strany, ja sa vždycky dopletiem. Keď mám pravdu povedať. 9027, 201, no. Ja to povedám, že aj tu z boku bola. Zastavka. Kedy si. A to som spravil ja. Moja verzia trotlová, no je, že aj túto si neupravím na svoj vkus ešte. Ja im tú starú bych teda zmazal, lebo to už fakt nedáva zmysel, keď je to tu poprerábané. Jedine, čo ma láka, tu urobiť linku 3, nič inšie. Ja by ho prerobil, že túto by to zastavky neboli, ak aj nie sú. Aj by išla na Rostočilové a tady rovno aj chodila do rozvozovne. Do sídlište Dukla. Trojka bola aj dosť frekventovaná, dosť ľudí s ňou chodilo, tak si myslím, že bola škoda ju nevyužiť, nedať. Naspäť do hry. Aj keď je pravda, že autor to nemohol dať, bo to je len na NDTV tá linka. Je to taký, jak sa to povie, bonus. Prečo nerozbehnem autobus? Je to Icarus? Je tu dvere otvorené, ha? Vôbec nejde rozbehnúť? Prečo? A už ide. Super! Pre istotu dám trošku skorej blinker, je tu daj prednosť v jazde. By tu mal asi stať. Ale nie je to stopka, tak ideme a nič nejde, tak na pána prejdem.
To som nahral, hej, to je dôležitý fakt vedieť. Takže podľa mňa tuto by mala byť, ale z tejto strany je prednosta, takže nič. To je celé zlé toto. Kluha Konradov. Ja si na Konradov jazdíme, že? Tu si pamätám, jak som tu dorábal tie zastávky k tomu kostolu. Aby tu stál. Konradov kostol je občas konečná, keď sa nemýlim. A tento by mal ísť len do Konradova, lebo Konradov kostol totiž stojí len jedna linka, keď sa nemýlim. A veru si nepamätám aká. No dobre, zás mi to sciplo, ale sme v Konradove a furt prázdny autobus, ma to nebaví. Za chvíľu na konečnej, keď sa to vezme. Veru ani neviem, čo k tomu kostolu jazdí, lebo to tu není napísané ani. Dokonca ani navigácie. A veru si to nepamätám, čo tu jazdilo. Takže tá zastávka je tam asi zbytočne. Takže štartujeme znova. Rozbiehame znova. OK. No však. Nešlo mi preradiť na trojku. Neviem prečo, ten Ikarus je citlivý s pákov. Upsa. Upsa. Do prdele, upsa. A zaučím ten linka, čo ide sem do Konradova a ide na tú konečnú. Ten nejde k vozovne, ak sa nemýlim. Som vždycky robil, že zachádzal aspoň k vozovne, aby tam mohol. Alebo že tuším niektoré išli do vozovne a potom v Konradove už sa nekončilo. Tá točná tam potom bola aj zbytočná vtedy. Tak tu je. Autor sa inšpiroval, že je z boku zastávka. Na ktorej samozrejme nič nestojí, lebo len tam je len cesta rovno a nič tam nejde. Ani tam. Hej. Ja to než zajdem do tej vozovne, tak musím ísť najprv na konečnú. Hej, ha. Ale... Malo by mi to dať teraz cestovný poriadok, ale nejako to blbne. Hej, ha. Som zase posral ja. Áno. 13.12 a veru nemám prehľad, jak to autori mysleli tejto mapy. No teraz ideme na 14.30 z odtiaľto a 13.00 je Bauhaus vozovňa, tak kde bola zrada. Takže na celým toho zastavky vozovňa a už by mal nabehnú cestiak. Ale samozrejme, že nenabehne, lebo je to primitívna OMSI. Takže, končíme. Teda otvorím posledné dvere, aby ste videli. Sme tak sprosto odstavení, že... S1-ku s ním nejdeme robiť. To by bolo viac jak jasné. A prečo tu 101, ktorá je nočná? Pozor na Konradov, no. Aj mi niekto vysvetlí. Čiže tá väčšinou jazdí iba v noci. No dobre, možno, že autor si vymyslel. Zistíme raz, dva, že jazdí už aj cez deň. Nový autor. No veru, že? Ide non-stop. Ako by povedal, ale nie. Je od 0.00 do 23.15. Ale medzi druhú... Za 15 a 23.15 má pauzu. Zaujímavé zistenie, keď sa to vezme. Tak on tu bude toľko stáť, pretože on má pauzu. Miesto toho, aby sa išiel ten šofér prespať. Prečo cúvame, však tam vôbec nemám spiatočku. Lele. Hm.
ideme pozrieť aspoň tú novú vozovňu. Wow, koľko vám holov tu stojí, že nemám ani kde zaparkovať. Keď si tu stali tie many. Keď si nepamätám, ktoré vôbec trotlové ani nehazdili, ale dobre. Wow, to je paráda, tuto môžem natankovať. Tuto môžem umyť autobus, ak sa nemýlim, či čo. Alebo urobiť aj stekačku. Kto vie, na čo to tu pomýšľali. Je to dosť zaujímavé, ale natankovať by určite natankoval, lebo kto vie, kedy Zitaru sa pôjdem. A koľko si ho v Budapešti prenajali na 5 rokov. Ale zle sa mi s tým jazdí. Ale je dosť možné, že budú jazdiť väčšinou tie Ikarusy na tej jednotke. Kto by išiel náhodou do Trotlova. Ja viem, že je to fiktívna mapa, ale kto by išiel sa tak previesť, že nejde som na autobusy, tak je možné, nešoferuje autobus, tak je možné, že sa zrovna z Ikarusom môže odviesť. Toto som aj ja ukecali, že na 27 normálnu linku, lebo som taký nostalgik, hej. A ten druhý Ikarus na tú devinu, ale tiež ten ide len po krmole. Na linke S1, že ide klobák raz za čas. Ja viem, že tam väčšinou býva hlásenie, že tam chodí ako keď je to vyhliadková linka Solarisky, ale keď sa to vezme na to, že vyhliadková ide od vozovne, že človek tam musí zájsť, presne, že nejde zo stanice, jak je v hlave, keď sa priznám. Je tam to isté, musíte ísť do centra, aby vás to odviezlo, lenže vozovna je koľko od centra. Že tu ja bych to skôr prijal, že ide z Roztočilového námestia, nie z vozovne, ale dobre. To vymysleli. Dobre, ja sa pre zmenu s vami lúčim. Keď sa vám videjko ľúbilo, dúfam, že áno. Dúfam, že zadáte lajčík. Ako som na začiatku spomenul, nahoďte odber. A nezabudni videjko zdieľať v každom prípade. A majte sa krásne, užívajte si život. Sa vás u ďalšieho videa. A spole na Ikarus 260, ktorý nie je až taký pre mňa legendárny jak 280, ale aj tak je legendárny, lebo je to v každom prípade Ikarus. S vami čo? Lúčim, takže se vás.